Dobroreč moja duša Hospodinovi a všetky moje vnútornosti menu jeho svetosti. Dobroreč duša moja Hospodinovi a nezabúdaj na žiadne z jeho dobrodení, ktorý ti odpúšťa všetky tvoje neprávosti, ktorý uzdravuje všetky tvoje nemoci, ktorý vyslobodzuje tvoj život od záhuby a tvoja mladosť sa obnovuje ako orol. Poďte spolu so mnou poďakovať Bohu za jeho dary, chváliť a oslavovať ho za všetko dobré, čo pre nás robí. Pridajme sa k uctievaniu Stvoriteľa, ku prírode a 100 000 duchovných bytostí, ktorí neprestávajú vyvyšovať jeho meno. V tomto jesennom období sú dva sviatky, ktoré spolu zdanlivo nesúvisia. Je to poďakovanie za úrody a Halloween. Ten druhý je trochu temný, a práve to ich spája. Možno poznáte 18. žalm z Biblie. Je to metalový text a obsahuje silné vyjadrenia, ako pekelné putá, nástrahy smrti a prívaly záhuby. Je tam aj brutálny a majestátny opis Boha, ktorý zachraňuje. Moje najobľúbenejšie slova z tohto žalmu sú iné. Sú stratené a schované v strede tejto piesne. Môj Boh mi presvedcuje temnotu. Môj Boh mi presvedcuje temnotu. Možno máte niektorí pri sebe niečo temné, možno depku, možno depresiu, možno zlé životné okolnosti. Možno vás obkolesuje more starosti. Máme dobrú správu. Dosť bolo. Nebude zlo vládnuť nad nami. Odovzdajme vládu nad svojím životom Ježišovi a on s tým spraví poriadok. Iron Maiden spravili skladbu a neskôr ju prevzali Cradle of Filth. Volá sa Hallowed Be Thy Name. Ide o príbeh odsúdeného na smrť. Sedí v cele smrti a čaká na popravu. Viackrát sa tam objavujú slova z názvu, teda po slovensky nech sa posvetí tvoje meno. Nech sa posvetí tvoje meno. Je to posledná modlitba odsúdeného. Je to úryvok z Otčenáša. Čo to znamená? Myslím si, že ten zločinec sa za chvíľu stretne so živým a svätým Bohom. So skutočným Bohom a svätým Bohom. Svätosť je opak zla. On dobre vie, že Boh ho bude súdiť za to, čo spáchal. A týmito slovami prosí o odpustenie. Chce si to dať s Bohom do poriadku. Priatelia, poďte, povedzme to Bohu spoločne. Bože, ďakujem ti, že mi dávaš možnosť očistiť moju dušu od zla. Prosím Bože, odpusť mi a presvieť moju vnútornú temnotu. Prosím, nech sa posvetí tvoje meno v mojom živote. Amen.